Zostavíme si meraciu aparatúru. Aparatúra pozostáva z detektora pohybu od Vernier, ktorý je pripojený na Minilabquest. Zo sadu závaží a pružiny zavesenej na stojane. Spustíme Logger Pro. Logger Pro automaticky načíta detektor pohybu a k detektoru prislúchajúce merané veličiny vzdialenosť a rýchlosť do tabuľky a grafov. Pôjde o časovo závislé meranie. Čas záznamu je nastavený na trvanie 5 sekúnd a frekvencia vzorkovania na 20 vzoriek za sekundu. Túto frekvenciu zmeníme a zvýšime ju na 50 vzoriek za sekundu. Na pružinu zavesíme závažie s hmotnosťou 30 g. Hodnotu zaznamenáme do pracovného listu. Rozkmitáme závažie vo zvislom smere a spustíme zber dát. Na grafe sa nám zobrazí graf poloh, z ktorej vieme určiť periódu kmitania. Tlačidlom A si priblížime graf. Ešte lepšie si ho vieme priblížiť vyznačením a tlačením plus. Tlačidlom preskúmať zistíme čas prvej amplitúdy a čas 6. amplitúdy. Časy zaznamenáme do pracovných listov. Odčítaním konečného a začiatočného času dostaneme čas 5 periód a po vydelení čas jednej periódy. Je to približne hodnota zobrazená vľavo dole 1,56 sekúnd. Na pružinu zavesíme závažie s hmotnosťou 60 g a postup opakujeme. Postupne zvyšujeme hmotnosť oscilátora a určujeme periódu kmitania. Namerajte dáta aspoň pre 10 rôznych hmotností. Namerané dáta z pracovného listu spracujeme pomocou Logger Pro. Upravíme si grafy a tabuľku. Vytvoríme nový manuálny stĺpec v položke Data. Nový manuálny stĺpec. Prepíšeme prvý stĺpec pracovného listu, veličinu hmotnosť. Hmotnosť oscilátora označíme M jednotkou kilogram. Rovnako dlhý stĺpec pre periódu. Data, nový manuálny stĺpec, perióda oscilátora
skrátenie veľkým T, jednotka sekunda. Teraz prepíšeme namerané dáta z pracovného listu. Prepísali sme namerané hodnoty. Do tabuľky sme zahrnuli periódu 0 pri nulovej hmotnosti. Uložíme si namerané dáta. Súbor. Uložiť ako. A názov dáme ppm oscilátor. Vytvoríme graf, aby sme zistili, o aký matematický priebeh funkcie ide. Využijeme graf rýchlosti. Zmeníme osy čas na hmotnosť oscilátora a rýchlosť na periódu oscilátora. Graf si natiahneme tlačidlom A. Zase máme pospájané body, takže klikneme pravý možnosti grafu, symboly bodov zaznačíme, spájanie bodov odklikneme, hotovo. Zase máme štvorčeky, tieto môžeme zmeniť na guľky v položke v tabuľke, klikneme na periódu T a v možnostiach zmeníme tvar symbolov na plný kruh. Môžeme nechať farbu fialovú. Pozrime sa na to, akú závislosť budeme očakávať. Predĺženie pružiny zapričiní vznik sily pružiny, ktorého veľkosť je priamomerná okamžitej výchylke. Keď to predĺženie je o delta L, vznikne nám menšia sila pružnosti, keď je predĺženie väčšie, tak vznikne nám väčšia sila pružiny. Oscilátor počas oscilácií bude dosahovať ľubovoľné výchylky y. Preto nás bude zaujímať len predĺženie od rovnovážnej polohy o to y. Tomuto predĺženiu prislúcha sila F. Keďže táto sila F je výsledná sila, tak vieme ju zapísať z druhého Newtonovho pohybového zákona ako m krát a. Dostaneme rovnicu, že k krát y sa rovná m krát a. A keďže vždy tá sila smeruje do rovnovážnej polohy, tak pôjde o dostredivé zrýchlenie, pre ktoré platí, že sa rovná m omega na druhu y. Po dosadení dostaneme rovnicu a vidíme, že z tejto rovnice výchylka y sa vykráti, čiže tá výchylka nebude mať vplyv na periódu oscilátora. Pre uhlovú rýchlosť platí, že je rovné 2π lomeno t a po dosadení do vzťahu omega na druhu sa rovná k lomeno m. Po úpravách dostaneme vzťah pre periódu, že sa rovná 2π lomeno odmocnina k krát odmocnina m, kde zlomok 2π lomeno odmocnina k je konštanta, nejaké číslo, kde k je tuhosť pružiny a tá je nemenná. Z toho dostaneme, že perióda je úmerná druhej odmocnine hmotnosti, čiže pôjde o závislosť mocninovú, a to s mocninou 1/2 alebo 0,5. Očakávame teda priebeh funkcie y rovná sa a krát x na betu. Máme tu príklady, kedy je funkcia má mocninu väčšiu ako 1 a kedy má funkcia mocninu menšiu ako 1 a my budeme očakávať takýto priebeh. Vráťme sa k nášmu grafu. Logger Pro dokáže nameranými bodmi preložiť vybranú závislosť minimálnou odchýlkou. Klikneme na graf a na ikonku prelož
funkciou. Ponúkne nám priebeh funkcie s všeobecnými rovnicami funkcií. Vyberieme si funkciu mocninovú a skúsime preložiť danými bodmi funkciu. Potvrdíme tlačítkom OK. Vedľa grafu sa nám zobrazí okienko s danou funkciou a s danými parametrami. Parameter A má hodnotu 1,672 a parameter B má hodnotu 0,4858, čo je hodnota, ktorú sme očakávali, blízka hodnota v 0,5. Konštanta A s hodnotou 1,672 je rovná zlomku 2π lomeno odmocnina K. Po úprave pre tuhosť pružiny dostaneme vzťah K rovná sa 2π lomeno A na druhu a po dosanení zistenej hodnoty 1,672 dostávame pre tuhosť pružiny číslo 14,12, čo je tuhosť nami použitej pružiny. Z nášho teoretického vzťahu si vieme určiť tuhosť pružiny pomocou hodnot periódy T a hmotnosti M. Po úprave a umocnení dostaneme vzťah pre tuhosť pružiny K rovná sa 2π lomeno T na druhu krát M. Prepojíme namerané hodnoty hmotnosti závažia a periódy oscilátora daným vzťahom. Klikneme na tabuľku a v položke Data si vyberieme nový vypočítaný stĺpec. Názov stĺpca bude tuhosť pružiny označíme malým písmenom K a jednotka bude Newton na meter. Výraz si vložíme 2π lomeno T na druhu krát M, čiže zátvorka 2 krát z parametra si vyberieme π deleno perióda, tu si vyhľadáme medzi premennými, perióda oscilátora. Ukončíme zátvorku, prepneme si klávesnicu na anglicku, dáme striežku, potom dvojku a celé vynásobíme hmotnosťou. Tu si tiež vyhľadáme medzi premennými. Potvrdíme, hotovo. Dostali sme stĺpec s hodnotami tuhosti pružiny. Tieto hodnoty môžeme zviditeľniť na grafe. Prídeme do položky Vlož graf. Objaví sa nám graf, ktorý je natiahnutý. Najlepšie zistíme hodnoty, či ide o konštantné položke automatická mierka. Od nuly vidíme, že tento graf je približne konštantný. Priemernú hodnotu určíme analýzou dát v položke Analýza štatistika. Zobrazí sa nám priemerná hodnota, ktorá je 13,19. Hodnota nameraná funkciou nám vyšla 14,12, čiže sme niekde blízko. No a štatistická odchýlka je 0,58. Týmto sme na konci merania. Vaša ďalšia úloha je zhodnotiť presnosť merania a zdôvodniť odchýlky, ktorým pri meraní došlo.